V priestoroch 8-ročného gymnázia Jozefa Letricha sa nedávno stretli opäť desiatky mladých ľudí, ktorí navzájom diskutovali na rôzne aktuálne témy. Stalo sa tak v rámci prvého turnaja tohto ročnej sezóny debatnej ligy stredoslovenského regiónu. Zapojilo sa celkom 22 tímov, čo keď premeníme na drobné, predstavuje zhruba 70 stredoškolákov, stredoškoláčok a plus skupinu vysokoškolákov pôsobiacich v úlohách rozhodcov. Bude to prebiehať tak, že sa tu odohrajú 4 kola debatné, v každom kole sa stretnú 2 týmy proti sebe a budú tie kola sú dvojaké, buď sú na pripravovanú tézu, to je téma, o ktorej vedia dávno dopredu, zhruba mesiac, a na ktorú si naštudovali argumenty a budú na ňu debatovať dvakrát, raz za, raz proti. A dvakrát to bude na improvizovanú tézu, ktorú sa dozvedia na mieste a budú musieť bez internetu, bez všetkého sa na ňu pripraviť. Pripravované témy, o ktorých mladí ľudia diskutovali, boli rôzne. Od ekonomického cez politický až spoločenskovedný ráz. Naopak tie improvizované a teda menej komplikované bývajú témy blízke samotným študentom, či už zo školského prostredia, alebo verejne známeho a pomerne jasného diania, či prostredia športového. V tej jednej triede sa stretnú dva týmy po troch rečníkoch alebo rečníčkach a tieto týmy voláme súhlasne alebo nesúhlasne, pretože debatujú na nejakú tézu, čo je tvrdenie, s ktorým sa dá zhruba rovnako rozumne súhlasiť alebo nesúhlasiť, a jeden tým súhlasí s touto tézou a druhý nesúhlasí a podávajú rozhodcovskému panelu argumenty za alebo proti. Zaujímavé na tom je to, že tú stranu si nikdy nevyberú, čiže oni nezastávajú nevyhnutne svoj názor, ale musia vymýšľať niekedy argumenty na názory, s ktorými nesúhlasia. Povedzme, ako v dnešnej dobe dokážu mladí ľudia argumentovať? V dnešnej dobe, ja si myslím, že oveľa lepšie, ako si o nich hovoríme. My si veľmi rozprávame o dnešnej mladej generácii, že ako je neschopná, nemá záujem sa dovzdelávať, alebo nemá záujem nejakým spôsobom sa snažiť argumentovať. Ja si myslím, že práve naopak, to, že sa takto stretávajú mladí ľudia, tak to ich aj v tom trénuje, ale myslím si, že už sem prichádzajú veľmi šikovní mladí ľudia zo stredných škôl. Ako presne teda to, že dáte na Rusko takéto nejaké posilnené sankcie, zmenia jeho správanie a to, že prestane robiť všetky tie veci, čo si vymenovávala v tom druhom bode? Uvedomí si, že svet, no, Európska únia a aj USA s tým nesúhlasí, s tým nesúhlasí. A neuvedomuje si to už teraz, keď na neho už USA, UK a Európska únia uvalili sankcie? Uvedomuje, ale nie v takej miere na to, aby sa zmenilo. Debatná liga má rok čo rok väčší význam a zapája sa do nej čoraz viac mladých ľudí. Určená je predovšetkým pre tých, ktorí vedia a chcú diskutovať, argumentovať a neboja sa povedať nahlas svoj názor. Chcel by som ešte dodať k tomu, vravel si, že mali by sme im zmenšiť armádu, čo by som nepovažoval ako za validný argument, lebo ak si Rusko dovolilo vlastne zaútočiť na Krym, čím riskovalo celú vlastne tretiu svetovú vojnu, tak nemyslím si, že ono by sa nejak kladne vyjadrilo k tomu, keby sme my teraz im dali nejaké obmedzenie armády. Ako by mal vyzerať ten taký správny debater, alebo ten človek, ktorého argumentom by som ja mala uveriť? Tak neviem, že či viem úplne charakterizovať jedného správneho debatera alebo debaterku. Mal by to byť v prvom rade človek, ktorý má tú trpezlivosť a schopnosť vysvetliť svoje argumenty a neodsúdiť niekoho názor len preto, lebo je proti tomu môjmu názoru, ale pekne si názory vypočuť a potom rozprávať logicky, pekne argumenty vysvetľovať a ideálne ich nejakou štatistikou alebo nejakou skúsenosťou aj dokázať. Je pritom dôležitá možno aj tá reč tela alebo niečo také, akým spôsobom to podáva? Ono, keď človek nejakým spôsobom sa tvári, vhodne gestikuluje a podobne, tak je to veľmi napomocné. My zároveň ale tú debatu sa snažíme ukázať ľuďom, že ich retorické schopnosti môžu byť ešte viac obohatené tým, že majú dobrý obsah a že sú ochotní počúvať ostatní ľudí. Odborníci sa zhodujú, že účasť mladých ľudí v debatných ligách ich formuje v troch základných oblastiach, rozvíja ich kritické myslenie, teda schopnosť rozoznávať pravdu od nepravdy, názory a fakty, či lepšie a menej spoľahlivé zdroje informácií. Zároveň to robí ľudí otvorenejšími, ochotnými vypočuť si názor iného človeka a v neposlednom rade robí ľudí aj lepšími občanmi. Naozaj sa zaujímajú viac o to dianie okolo seba na to, aby na tú debatu boli pripravení a že potom ja verím tomu, že keď sme informovanejší, tak sme naozaj lepší aj napríklad v tých voľbách.